Ahojte, dnes tu máme úplne iné video, na aké ste u mňa zvyknutí. Nebude to žiadna turistika, žiadny šport, ale toto video bude o umení. Teda, neviem, či to môžem nazvať umením, ale budem sa o to naozaj úprimne snažiť. Pred pár mesiacmi som si vymyslela zase takú novú vec, že chcem tvoriť produkty zo živice. Takže som si kúpila živicu, rôzne kamienky, trblietky, farby, proste celú výbavičku. Môj prvý pokus dopadol asi nejak takto. Spravila som si takúto počálku. Vyzerá to ako trošku ako galaxia, teda mne sa to páči. A taktiež som si vytvorila aj takúto záložku do knižky. A ju naozaj používam, takže je to aj praktické, aj to dobre vyzerá, teda mne sa to páči. No to bol teda môj prvý pokus a teraz pôjdem na druhý pokus práce so živicou, ale tentokrát by som si chcela spraviť obraz, teda dať niečo na toto plátno. Mám tu nachystané rôzne kamienky, rôzne vecičky. Ešte netuším, akú farebnú škálu si vyberiem a ako to dopadne, nechám to jednoducho len tak a uvidíme, čo z toho bude. Takže poďme na to. Ak mám byť úprimná, je to tragédia. Je to otrasné, fakt otrasné. S čiernou musím byť veľmi opatrná. Ja som ju sem dala na viac miest a vyzeralo to otrasne. Tak som to celé dala teda dole a sú tu veľké čierne flaky. Proste je to veľmi škaredé, ale mám usušené nejaké kvietky, ktoré som v lete nazbierala, takže možno sem šupnem aj nejaký kvietok, ale chcela som to mať také kamienkové a trblietkové, ale celé som to pokazila, takže toto... Zatiaľ to vyzerá nejak takto. Podarilo sa mi fixnúť tú škaredú hornú časť, myslím, že to vyzerá teraz lepšie. No, toto sa mi úplne nepodarilo zachrániť. A zatiaľ toto je prvá vrstva. Nechám to schnúť aspoň 12 hodín, potom dám ešte ďalšiu vrstvu. Volačo ešte spravím s touto časťou. Vyzerá to nejak takto. Dala som tam druhú vrstvu, dorobila som túto časť. Nechám, nech sa to usuší a potom vám to ukážem, ako to vyzerá. Moje mini dielke hotové, tu je výsledok. A myslím, že celkom dobre, nejak sa mi to aj podarilo zachrániť. Takže nejak takto. Ešte to trochu musí uschnúť, ale viac menej je to už hotové.